Mám dve otázočky. OK. Majonéza kupovaná alebo domáca? Majonézka je kupovaná. No kto sa do tej majonézy začal navážať? Že by Ali? Tu majonézu by som nekupoval. A keby som to mal vygoogliť, to majonéz by som si robil po domácky. Mohla sa trošku naozaj hecnúť. Majonéza kupovaná podľa mňa nie je vôbec zlo. Druhá otázka. Toto tu má byť, alebo to je zabudnutý obal na syre? To nie je zabudnutý obal na syre. Keď máš takýto lepší syr, tak on tam vlastne zostáva, ten obal. Ja si myslím to, že pri tých kvalitných syroch to tam kľudne môže zostať. To. Ako môžeš ho dať dole, ale skúšala som to dať dole a nejde to dať dole. Dá sa to kľudne jesť, nemusí sa ničoho tak dať. Ber to ako chrumkavú kôrku. No. Nie vždy kôrka ako kôrka. Ten syr má trošku vdesil. Tak som skontrolovala aj svoj, či je v poriadku. Všade čiarové kódy. Proste stalo sa s tým syrom, no mrzí ma to. Tlak sa zvyšuje. Hamba, nehamba, hambač musí ísť do ruky. Ja ešte skúsam byť za dámu. Ale napríklad to je taká skúška dospelosti, že keď sa ti podarí zjesť burger celý, rukami, tak si dospela. Áno, jedla som ako sedliak. A vieš, ako sa je burger správne? Ako? Dole hlavou. Inak to som počul, prečo? Ale... Aby netiklo na teba všetko. Čiže nejeme burger takto, ale otočí sa dole hlavou a týpanovú mačka neteče na nás. Ja aj burger dole hlavou, nie človek dole hlavou. Aj by sa to asi ťažšie prehltalo. Teraz si predstav, jesť polievku. A ešte jednu vec si ocenujem, že to mäso není úplne prepečené. Prepečené, hej. Že to je plus bod u teba. Tak ja keď som sa hneď na to pozrel, ja som vedel, že wow, mňam, toto mi bude chutiť, vyzerá to úžasne. Pre mňa to bolo super. U mňa opačne, ja mám radšej prepečené, ale netečie krv. Takže niektorí radí majú tak, niektorí tak. Toto bolo také suché, surové meso, čo není až také príjemné. Nie je to môj typ jedla a to mesko bolo pre mňa málo prepečené. A podľa mňa ani troška majonézy by neškodilo navyše. Je to majonéza dole? Na spodku. Ešte viac majonézy? Ešte ja som taká majonéza. Tak veľa majonézy, lebo to meso už má dosť, akože je dosť... Takú šťavu, hej. Je také... Mesité proste, že má chuť. Chuťovo to bolo výborné, ale chýbala mi tam napríklad tá majonéza navyše. Tej majonézy mohlo byť viac. Tú majonézu nechcela som to zabíjať zbytočne, no. Aby ste škoda, keby si mala domácu, chutilo by to úplne inak. No jasne, že by to chutilo úplne inak. Ja, že tú majonézu nebudem vyrábať, akože čomu šibe.